Sú príbehy, ktoré nikdy nemali byť vyrozprávané. Príbehy plné násilia, strachu a vecí, ktoré dodnes nikto nedokázal vysvetliť. Skutočné zločiny, nevyriešené záhady a miesta, z ktorých sa niektorí už nikdy nevrátili. Počúvate podcast Temné tajomstvá. Upozornenie. Táto epizóda obsahuje násilie a znepokojujúci obsah. Nie je vhodná pre poslucháčov mladších ako 18 rokov a citlivé povahy. Niektoré hrady chránili ľudí pred nepriateľmi. Ale o jednom hrade v Česku sa hovorí, že bol postavený preto, aby niečo zostalo zavreté vo vnútri. Ľudia vraj z jeho podzemia počuli zvláštne zvuky. Hovorili o tieňoch, ktoré sa pohybovali v tme, a o bráne do pekla. Hrad Houska. Hlboko v lesoch severného Česka stojí hrad, ktorý už stovky rokov pôsobí zvláštne. Nie preto, že by bol najväčší, ani preto, že by sa tam odohrali krvavé vojny, ale preto, že od začiatku nedával úplný zmysel. Hrad Houska stojí ďaleko od veľkých miest a aj obchodných ciest. Nikdy nechránil dôležitú hranicu, nikdy nebol centrom kráľovstva a napriek tomu bol postavený ako mohutný kamenný hrad uprostred ústých lesov, kde široko ďaleko skoro nič nebolo. Keď sa naň človek pozrie bližšie, začne si všímať ďalšie zvláštne veci. Niektoré okná vraj nevedú nikam. Sú len slepé, falošné. Ako by mali z diaľky vytvárať dojem, že hrad je pripravený na obranu. Aj keď v skutočnosti neplnil úlohu normálneho hradu. Dokonca aj jeho vnútorné rozloženie pôsobí zvláštne. Niektoré chodby končia prázdnymi stenami. Niektoré miestnosti pôsobia neprirodzene stiesnene. A čím dlhšie tam človek zostane, tým viac začne mať pocit, že toto miesto bolo postavené z úplne iného dôvodu než ostatné hrady. Ako by nebolo určené na ochranu ľudí pred tým, čo bolo vonku, ale pred niečím, čo sa malo nachádzať pod ním. Zo všetkých miestností na hrade pôsobí jedna zvláštnejšie než ostatné. Kaponka. Na prvý pohľad nevyzerá desivo. Staré kamenné steny, tiché priestory, slabé svetlo, ktoré preniká cez úzke okná a osvetľuje vyblednuté maľby na stenách. Ale čím dlhšie tam človek stojí, tým viac začne mať pocit, že na tom mieste niečo nesedí. Kaponka sa totiž nachádza v zvláštnej časti hradu. Takmer ako by bola postavená na najdôležitejšom mieste celej stavby. A práve to začalo ľudí desiť. Pretože podľa starých legend nebola vytvorená len na modlitby. Vraj mala aj iný účel. Niečo zakryť. Niečo udržať pod sebou. Niektoré maľby vo vnútri pôsobia zvláštne aj dnes. Medzi náboženskými motívmi sa objavujú bytosti, ktoré pripomínajú démonov, či temné postavy s deformovanými tvárami. Niečo, čo na podobnom mieste nepôsobí prirodzene. Ako by sa tam miešilo posvetné s niečím oveľa temnejším. A možno práve preto sa okolo kaponky začali šíriť ďalšie príbehy. Ľudia, ktorí tam pracovali, vraj často počuli kroky, aj keď bol hrad úplne prázdny. Iní tvrdili, že mali pocit, ako by ich niekto pozoroval spoza stien. Niektorí návštevníci opisovali zvláštny tlak na hrudi alebo náhly pocit strachu bez jasného dôvodu. A potom tu boli ešte zvláštnejšie veci. Príbehy o tieňoch, ktoré sa vraj pohybovali po chodbách neskoro večer. O postavách, ktoré sa objavili len na sekundu a potom zmizli.
a o zvukoch, ktoré údajne prichádzali spod podlahy kaponky. Tiché údery, škrabanie, ako by sa pod starými kameňmi niečo hýbalo. Najdesivejšie však je, že podobné príbehy sa na Houske objavujú už stovky rokov. Menia sa ľudia, generácie, ale ten pocit ostáva rovnaký. Ako by celý hrad stál nad niečím, čo nikdy nemalo byť objavené. A práve pod tou kaponkou sa podľa najstarších legend nachádzalo miesto, o ktorom sa ľudia báli hovoriť nahlas. Jama. Nie je obyčajná diera v zemi. Miestni vraj tvrdili, že je tak hlboká, že nikto nikdy nevidel jej dno. Keď do nej hádzali kamene, nepočuli dopad. Len ticho. A práve to ich desilo najviac. Postupne sa po okolí začali šíriť zvláštne príbehy. Ľudia vraj z podzemia počuli kriky, šepot, zvuky, ktoré nepripomínali nič ľudské. Niektorí tvrdili, že v noci videli z lesa vychádzať temné postavy, ktoré sa pohybovali neprirodzene. Ako by ani nepatrili do nášho sveta. A časom sa začalo hovoriť o jedinej veci. Že pod Houskou sa nachádza brána do pekla. Väčšina ľudí tomu neverila. Aspoň dovtedy, kým vraj miestni nespravili niečo, čo sa rozpráva dodnes. Podľa legendy odsúdili jedného väzňa na smrť a ponúkli mu dohodu. Ak sa nechá spustiť dole do jamy, dostane slobodu. Muž vraj súhlasil. Priviazali ho na lano a začali ho pomaly spúšťať do tmy pod hradom. Najskôr bolo všetko tiché. Potom sa ozval krík. Nie je obyčajný výkrik strachu. Ľudia hore vraj počuli človeka, ktorý kričí tak, ako by videl niečo, čo nemal nikdy vidieť. Začali ho okamžite ťahať späť hore. Keď sa znovu objavil na povrchu, už vraj nevyzeral rovnako. Tvrdí sa, že za pár minút úplne zošedivel. Vyzeral o desiatky rokov starší a nedokázal prestať kričať. Vraj opakoval len jediné, že dole niečo je. Niečo živé. Niečo, čo sa snaží dostať von. A krátko na to údajne zomrel. Či sa to naozaj stalo, dnes nikto nevie. Ale práve po týchto príbehoch sa legenda o Houske začala šíriť ešte rýchlejšie. A ľudia si postupne začali spájať jednu desivú vec. Že kaponka v strede hradu možno nebola postavená kvôli viere, ale kvôli tomu, aby niečo pod ňou zostalo navždy zavreté. Aj dnes sa nájdú ľudia, ktorí tvrdia, že Houska je len starý hrad a všetko okolo neho sú obyčajné legendy. Lenže potom sú tu tí druhí. Ľudia, ktorí tam vraj zažili niečo, čo si nedokázali vysvetliť. Niektorí návštevníci hovoria, že hneď po vstupe do hradu cítili zvláštny nepokoj. Ako by ich niečo sledovalo. Nie pohľad človeka. Skôr pocit, že na tom mieste nie sú sami. A čím dlhšie tam zostali, tým horšie to vraj bolo. Objavujú sa príbehy o tieňoch, ktoré sa pohybovali po chodbách. Aj keď tam nikto nebol. O postavách, ktoré ľudia videli stáť na konci miestnosti, len na pár sekúnd. A potom zmizli. Niektorí tvrdili, že počuli kroky priamo za sebou, ale keď sa otočili, nikto tam nebol. Iní opisovali zvláštne zvuky prichádzajúce z podzemia hradu. Škrabanie, tomené údery a občas vraj niečo, čo pripomínalo vzdialený krik.
Najdesivejšie sú však príbehy ľudí, ktorí na Houske zostali po zotmení. Keď sa celý hrad ponorí do tmy, všetko tam vraj pôsobí úplne inak. Dlhé chodby sú prázdne. Staré drevo praská, aj keď sa nikto nehýbe. Vietor sa ozýva medzi múrmi spôsobom, ktorý znie skoro ako šepot. A vtedy vraj prichádza ten pocit. Pocit, že niečo čaká v tme spolu s tebou. Niektorí návštevníci dokonca tvrdili, že sa im pokazili kamery alebo telefóny práve v miestach okolo kaplnky. Iní vraj na fotografiách objavili postavy, ktoré tam v čase fotenia nikto nevidel. A potom sú tu ešte zvláštnejšie príbehy. O zvieratách, ktoré odmietali vstúpiť dovnútra. Psoch, ktoré začali byť nervózne hneď pri vchode do hradu. A o ľuďoch, ktorí vraj z Housky odišli skôr, pretože mali pocit, že ak tam zostanú dlhšie, niečo sa stane. Možno sú to len legendy. Možno si s človekom zahrá predstavivosť, keď stojí v starom hrade plnom temných príbehov. Ale možno existujú miesta, kde sa niečo zvláštne drží aj po stovkách rokov. Počas druhej svetovej vojny sa okolo hradu Houska začali objavovať ďalšie zvláštne príbehy. Tento raz však nešlo o démonov, ani staré legendy, ale o nacistov. Podľa miestnych sa o hrad začali zaujímať nemeckí dôstojníci, ktorí vraj verili v okultizmus a paranormálne javy. A práve Houska ich mala fascinovať najviac. Nie kvôli histórii, ale kvôli tomu, čo sa vraj nachádzalo pod ňou. Niektoré príbehy hovoria, že nacisti na hrade vykonávali tajné experimenty. Iné tvrdia, že hľadali spôsob, ako využiť legendu o bráne do pekla vo svoj prospech. Dodnes však nikto presne nevie, čo sa tam počas vojny naozaj dialo. A možno práve preto okolo toho vzniklo toľko desivých teórií. Miestni vraj v noci vídali vojenské autá, ktoré prichádzali k hradu aj dlho po zotmení. Hovorilo sa o zvláštnych zvukoch z podzemia a o ľuďoch, ktorí sa odtiaľ nevrátili rovnakí. Najdesivejšia legenda však hovorí o skupine nemeckých vojakov, ktorí mali zostúpiť hlbšie do podzemných priestorov pod hradom. Údajne sa tam snažili nájsť niečo, čo podľa nich nemalo patriť do nášho sveta. Nikto však nevie, čo presne mali objaviť, pretože podľa príbehov sa niektorí z nich už nikdy nevrátili späť. A tí, ktorí sa vraj vrátili, odmietali hovoriť o tom, čo dole videli. Či sú tieto príbehy pravdivé, dnes nikto nevie. Ale zvláštne je, že aj po stovkách rokov sa Houska stále spája s rovnakou vecou. S pocitom, že pod tým hradom sa nachádza niečo, čo malo zostať navždy zavreté. Na svete existujú stovky starých hradov. Miesta plné vojen, smrti a legend. A predsa sa len o málo ktorom hovorí tak, ako o Houske. Možno preto, že pri tomto hrade nejde len o jeden príbeh. Nie je to len legenda o duchoch. Ani len stará rozprávka o bráne do pekla. Je to skôr pocit, ktorý sa okolo toho miesta drží už stovky rokov. Pocit, že tam niečo nie je správne. A najzvláštnejšie na tom všetkom je, že podobne hovoria aj ľudia, ktorí na legendy neveria. Niektorí návštevníci tvrdia, že sa tam jednoducho necítili dobre. Bez dôvodu, bez toho, aby niečo videli, len zvláštny tlak, nepokoj. Pocit, že by mali odísť. A možno práve to robí Housku tak desivou. Nie to, čo o nej ľudia hovoria, ale to, že podobné pocity opisujú znovu a znovu, aj po stovkách rokov. Možno sú všetky príbehy len legendy, ktoré sa časom zmenili na niečo väčšie. Možno si ľudská myseľ sama vytvára strach, keď stojí na mieste plnom temných príbehov.
Ale potom je tu tá druhá možnosť. Že niektoré miesta si v sebe naozaj niečo nesú. Niečo, čo sa nedá odfotiť. Nedá sa to dokázať. Ale človek to cíti hneď ako tam vstúpi. A možno práve preto houska fascinuje ľudí dodnes. Pretože aj po stovkách rokov stále nikto nedokáže povedať jednu vec. Čo ak tie legendy vznikli preto, že na tom hrade ľudia naozaj niečo videli? Možno je houska len starý hrad plný legend. Miesto, okolo ktorého sa časom vytvorili príbehy o démonoch, temnote a bráne do pekla. Ale možno na niektorých legendách predsa len niečo je. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Temné tajomstvá. Ak sa vám dnešná epizóda páčila, budeme radi, ak ju podporíte zdieľaním alebo sledovaním ďalších častí. A na budúce sa opäť pozrieme na príbeh, ktorý možno mal zostať navždy skrytý.